Bohatý muž sa jedného dňa rozhodol vziať svojho malého syna na výlet na vidiek. Mal jasný cieľ. Chcel mu ukázať, akí chudobní dokážu byť niektorí ľudia. Chcel, aby si chlapec uvedomil, aké veľké šťastie má. Dom, peniaze, pohodlie. Uvidíš, synu, povedal mu cestou v aute. Nie všetci ľudia žijú tak ako my. Prišli na malý statok, kde žila jednoduchá rodina. Dom bol skromný, dvor obyčajný, bez luxusu a bez prepichu. Napriek tomu ich domáci privítali s úsmevom, ako by mali všetko na svete. Celý deň strávili spolu. Chlapec sa hral s ich deťmi na lúke, behal bosý po tráve, krmil sliepky, naháňal psy a smial sa tak úprimne, ako už dávno nie. Večer si sadli ku ohnisku na dvore. Urobili si malý piknik. Nad nimi sa rozprestrela tichá noc, posiata tisíckami hviezd. Nikto sa neponáhľal. Nikto nepozeral na hodinky. Všetci sa medzi sebou rozprávali, smiali, počúvali šum lesa a praskanie dreva v ohni. Bohatý muž to všetko sledoval a v duchu si hovoril: aspoň syn pochopí, ako dobre sa máme a nemusíme sa dusiť pri dyme ohňa. Na druhý deň sa vrátili domov. Keď zaparkovali pred ich veľkým domom, otec sa usmial a obrátil sa k synovi. Tak čo, synu? Spýtal sa spokojne. Ako sa ti páčil náš výlet? Chlapec vybuchol zo seba. Bol úžasný, ocko. Videl si teda, pokračoval otec, akí chudobní môžu byť niektorí ľudia. Áno, videl, odpovedal chlapec so žiariacimi očami. Otec sa vážne zadíval na syna a mierne prekvapený jeho reakciou na otázku sa už trocha neisto spýtal. A čo si sa naučil? Chlapec sa na chvíľu odmlčal, potom začal hovoriť. Všimol som si, že my máme jedného psa, ale oni majú 4. Ja som sám, oni sú 4 súrodenci. Otec mierne nadvihol obočie. Chlapec pokračoval a svoje dôvody vypočítaval na prstoch jednej ruky. My máme bazén, ktorý končí pri stene záhrady, ale oni majú potok, ktorý tečie, kam až oko dovidí. Muž sa prestal usmievať. My máme na dvore drahé lampy, drahé stromy, kvety, ale oni majú nad hlavou celé nebo plné hviezd, lesy a lúky plné života. Chlapec sa na chvíľu odmlčal a ticho dodal. Náš dvor končí pri príjazdovej ceste, ale ich dvor sa stráca až za horizontom. Zavládlo ticho. Potom sa chlapec pozrel otcovi priamo do očí. A ešte som si všimol niečo veľmi dôležité. Otec mlčal. Oni majú hromadu času. Sedia spolu pri ohni, rozprávajú sa, smejú sa, hrajú sa spolu. Sú stále spolu. Chlapec sklonil pohľad. Ty a mama stále len pracujete. Stále sa kamsi ponáhľate. A ja vás takmer nikdy nevidím. Nemáte pre mňa toľko času, ako majú tam tí chudobní. Chcel by som mať takú rodinu, ako sú oni. Chcel by som byť chudobný, ako sú oni. Slová dopadli do ticha ako kameň do vody. Otec nepovedal ani slovo. Preglgol. Slzy sa mu tlačili do očí. A potom chlapec potichu dodal. Ďakujem ti, ocko, že si mi ukázal, ako chudobní môžu byť niektorí ľudia. Napriek tomu, že sú chudobní, sú omnoho bohatší, ako sme my. A v tej chvíli si bohatý muž uvedomil niečo, čo mu celé roky unikalo. Možno mal veľký dom, možno mal peniaze, možno mal skvelú kariéru, možno mal všetko, čo si myslel, že znamená bohatstvo. Ale prvýkrát v živote si položil otázku, ktorá ho zasiahla hlbšie než čokoľvek predtým. Kto z nás je vlastne skutočne chudobný?